Že to asi nie je presne to, čo som chcel. A ja som si tak povedal, nemal by som vyskúšať v živote spraviť nejakú zmenu. Chcem byť skutočne tým elektrotechnickým inžinierom. Je to to, čo ma to naplňa? A rozhodol som sa, že pôjdem do Spojených štátov. Po roku a pol som si povedal, asi tá ďalej cesta nevedie, treba zmenu. Táto zmena mi nevyšla. Treba spraviť inú zmenu, pôjdem domov. Byť úspešným a bohatým nie je hriech, pokiaľ si človek uvedomuje, že to, čo od života dostáva, že by to mal aj životu vrácať. Že je na svete strašne veľa ľudí, ktorí nespravili nič zlé a v živote sa dostávajú do tak ťažkých situácií, že tí ľudia potrebujú pomoc. A kto im má pomôcť, keď práve nie tí, ktorí tak veľa v živote dostali. Takže pred 6 rokmi som sa rozhodol, že svoj život zmením a začal som sa venovať dobrému anielovi.